Kdo je toho čerta? Jaro Filip. Če je vědět půl čtvrtý? Už ji mám hotovou. Koho? Pesničku. Aha. Tak já začnem, dobře? Jaro Filip? Vyhúknutý chalan z dediny, geniálny muzikant, herec, komik, nekompromisný demokrat. Milovník internetu, absurdných vtipov a vášnivý fajčiar cigaretiek na dva ťahy, krátkych a silných ako život. Človek, ktorý nerád spal, lebo chcel všetko stihnúť. Každej veci, ktorú robím, musí byť istý prvok hry. Hovorím o sebe. Vec, ktorá nie je pre mňa hrou nejakým spôsobom, to je jedno akým. Do tej nejdem. Ja ju proste odmietam robiť. To znamená, hra musí mať jednu zvláštnosť alebo vlastnosť. Nesmie jej byť jasný koniec dopredu. Na čo sú hlúpe spory, čo vedú podaktorí a vyzerajú pritom nevinne. Hyperaktívny určite bol, pretože toho stihol veľmi veľa, myslím si, že za ten život, ktorý nebol dlhý, stihol toho niekoľkonásobne viac ako ľudia, ktorí žijú 80 až 100 rokov, a dokonca niekoľko ľudí, ktorí žijú tak dlho. Tá aktivita bola neuveriteľná a pritom vôbec nevyzeral ako nejaký workoholik. Dnes nehráme deň delfín. V podstate vyzeral ako človek, ktorý sa vám tak ako potlka a prípadne sa zabáva. Ale stihol toho strašne veľa. Vždy, keď sa zjavil Jaro Filip, tak bolo veselo, bolo živo, malo to rytmus, ocípalo to, mal prekvapivé otázky, glosoval. Bolo s ním veľmi príjemne. Mal permanentný vnútorný nepokoj, ktorý ho tlačil do toho známeho permanentného hľadania niečoho nového, zaujímavého, nových impulzov. Preto aj také spektrum jeho aktivít a stále nebolo dosť. Povinné cvičenia, strašná vec. Dobrý večer. Poviete si Filipa klavír, to ide jeden. Jedno k druhému, absolútne harmonicky. Nuž poviem vám, toto bremeno mám už na krku skoro 44 rokov. Presne pred 44 rokmi mi rodičia kúpili klavír. Ako 6-ročnému chlapcovi, musím povedať úprimne a celú pravdu, nenávidel som ten nástroj. Nenávidel od prvého momentu, ak som ho zbadal, skazil mi detstvo. Musel som sa okamžite prestať hrávať, behať po lúkach a pestovať tieto radovánky dedinských chlapcov a musel som drilovať klavír, lebo sa patrilo, aby som chodil na hudobnú školu. Čiže dá sa povedať, robil som to z prinútenia. Aj keď dnes môžem povedať, že ďakujem svojim rodičom, tak vtedy som túto vďaku veľmi necítil, poviem vám úprimne. Až potom neskôr to prišlo. Celý ten vzťah ku klavíru a k muzike prišiel, ale úplne odniekaj inakiaľ. Vôbec nie cez ten klavír. Konkrétne ku mne ten vzťah k muzike prišiel cez rádio. Áno, na dedine som ako mladý zasran počúval rádio Luxemburg. A cez rádio Luxemburg sa ku mne dostali také pesničky ako From Me to You, I Want to Hold Your Hand, Beatles. To všetko vyšlo z toho rádia, z tej magickej čarovnej skrinky. Ja som bol absolútne oslovený tým, očarený a zbláznil som sa do muziky. Jaro sa ako konzervatorista zoznámil s Dežom Ursínim, ktorý zásadne ovplyvnil jeho smerovanie. Už prvé stretnutie predznamenalo pomer síl v muzikantskej dvojici. Odohralo sa na internáte, kde si Jaro brnkal hitovku od Beach Boys. Proste sedlák z dediny, no. Naraz sa objavil taký človek, pobuchal ma po pleci a hovorí, starý, ale tam sú iné kila. To si to dovoluje mne teraz rozprávať, aké tam majú byť kila. A ten niekto bol Dežo.
Mal som to šťastie hrať u Deža Ursínyho, kde som ho spoznal ako úžasného klávesistu. To znamená, nie je skladateľa, nie je to, čo to vymýšľal, ale ten, čo slúži tomu výsledku. A to bol naozaj neprekonateľný, pretože on ako hudobník bol veľmi pokorný. On nemal vôbec žiadne výbuchy ega, on naozaj slúžil tej hudbe. V 70. rokoch sa ako študent VŠMU stal členom legendárneho divadla U Rolanda. Do hry Ostrovy zhudobnil texty piesní, dopísal vtipné monológy a začal v nej účinkovať. Okrem toho, že bol klavirista vtedy na scéne, tak bolo cítiť už zárodok, že je to aj klaun. No tak som sa odhodlal mu ponúknuť rolu v pripravovanom predstavení, ako som vstúpil do seba od Stana Štepku, čo sme chystali v Trnave. Bolo to predstavenie zvláštne svojou kompozíciou, lebo účinkovať v ňom mali ja, teda človek, ktorý sa stretáva so svojím vnútrom, sa stretáva so svojimi nervami, žalúdočným vredom, srdcom, slzou vklzne do vnútornosti a tak ďalej, cigánmi v bruchu, ktorí mu vyhrávajú od hladu. Takže Trnavský súbor tvoril tie orgány a Jaro Filip tvoril to ja. On jeden čas s Dežom Ursínym mne nehral, lebo ho Dežo vyhodil z kapely, čo teda bolo vzhľadom na jeho kvality dosť nevydaná vec na tej Jarove. A údajne to bolo tak, že doletel na skúšku neskoro a ešte bol našminkovaný z divadla, lebo on vtedy hral v tom Trnavskom divadle pre deti a mládež. A Dežo na neho pozrel a povedal si, že ty si komedian, že ty nemáš čas, že choď si tam robiť to divadlo a zobral iného klávesistu. Na zájazdoch, keď sme boli divadelní, on aj nespal, aj tri noci nespal, pretože to vyzeralo ako keby strata času, že sa spí a nerozpráva s niekým. Ale tak nedalo sa to s ním ťahať, to sme sa museli striedať, lebo to jeden človek nemohol vydržať. Významný režisér Českej novej vlny František Vláčil hľadal hereckého predstaviteľa do filmu Albert o geniálnom hudobníkovi, ktorý dá prednosť slobode pred existenciou v zlatej klietke. Vláčil si prišiel pozrieť aj pražské predstavenie Trnavského divadla. Potom dokonca prišiel aj do Trnavského divadla. Už som si ten záujem nevedel vysvetliť, že o naše divadlo až takýto hlboký, ale pravda bola tá, že sa chodil aj pozerať na Jara Filipa, pretože mal s ním plány. Nedá sa, nedá! Kuzma! No tak ma púšť! Prepáčte, Dmitrij Ivanovič, ale on vypil fľašu vodky, našiel niekde kľúče a teraz chce odísť. Vy ste to zakázali, tak preto ho nechcem pustiť. Nikto ma tu nemá právo držať. Nikto nemá na to právo. Ja vás tu na nechcem držať. Ale zostaňte aspoň dnešný večer. Nikto ma tu nemôže držať. Nikto. Rozumiete? Nikto ma tu nemôže držať. Pusti ho. Ale prečo toľko kriku? Veď vás tu nikto nedrží. Prosím, prosím. Zoznámili sme sa na internáte v Mlynskej doline, kde som sa ja presťahovala z Mladej gardy, som si vymenila internát a do tej izby, kde som prišla bývať, tak on tam zhodou okolností sedel u svojich priateliek. No a potom, keď teda ma zbadal, tak už ma nepustil. No tak vlastne sme sa takto zoznámili a už potom začalo to rande, no a hovorím, že hneď na prvom si poričalo do mňa 50 korún a už potom radšej som ňou chodil, aby si mi ich nemusel vrácať. Ešte počas vysokoškolského štúdia sa Jarozevou vzali. Po krátkom čase sa im narodili dvaja synovia, Jaro a Leo, ku ktorým pribudla aj dcéra Eva. Samozrejme sa tešil z toho syna. Po Pukance stále chodí taká spomienka na neho, že som ho poslala, išiel kočikovať malé dieťa do vrchov a tam behal po lúkach s kočiarom, tak všetci to teraz spomínajú, že ako teda kočikoval malé dieťa, no že proste to on nevidel, no ale však postupne sa to naučil. Ale samozrejme mal rád deti. Dobrý večer. No tak ja som sa chcel. Vítam vás. Môžem vás oslovovať krstným menom? Nech sa páči. No, tak počúvajte, Filip. My sa tu už dlhší čas nevieme dohodnúť, čo ste vy vlastne za človeka. On tvrdil, že ste fakír. Nie, no tak to som nepovedal, ale vyzeráte, ako keby ste veľa vytrpeli. Ja som mu doniesol text a možno som mu niekedy povedal aj svoju predstavu,
o tej hudbe, lebo keď píše človek text, tak vždy má predstavu o tej hudbe, len nemá ten talent ju napísať. A raz dokonca sa mi zdá, že som mu aj zaspieval nejakú melódiu. Videl som, že sa tak potuteľne usmieva, keď sa mu toto snažím vysvetliť. A mal pravdu, pretože tá hudba, ktorú potom napísal, bola vždy úplne iná ako moje predstavy. A nielenže lepšia, ale najmä povýšila ten text, nejakým spôsobom ho pozdvihla, obohatila, dostala ho po schode vyššie. Bolo nás 11, už nás je len 10. Všetci ľudia vravia, že nás budú vešať. Lenže ten 10. tíško sa vytratil. Piesne z ich prvého albumu Bolo nás 11 sa nestali iba hitmi sezóny. Rezonujú dodnes. A je niektorými hudobníkmi považovaná za jednu z najlepších platní v dejinách slovenskej populárnej hudby. To sa mi zdá veľmi milé. Muž, čo rum dáva si tu, od mrku až do svitu. A má furt pocit viny, z Hrádku až do Žiliny. Tamten mi pripomína, mína, mína, bratranca od Trenčína. Nemal som takého stáleho spolupracovníka. No a po Filipovi som ho objavil. Takže dá sa povedať, že to bolo také šťastné stretnutie. Vlastne na 10 rokov. To je neskutočné, Milan, toto. Čo? Že vy ste mi za 8 rokov neboli schopní doteraz dodať text na pesničku. Ja to teraz odpoviem pred všetkými ľuďmi, no, aby vedeli. Za 8, no tak minulý týždeň som nemal veľa času a čo ja viem, no to fakt za 8 rokov. 8 rokov ste mi nedali text. Ale však vy píšete tomu... Onému, Millerovi furt. No tak, ale Millerovi, keď ja zavolám, on dodá text behom týždňa. Ja som... napísal, ja neviem, 30, 40, 50, hádam, textov. A tie som odovzdal Jarovi. A Jaro ich dostal a bol úžasný, lebo on bol v podstate dieťa. A on mi hovorí, že ja som mu dal 6 textov a on mi hovorí, že to mi teraz budeš dávať 6 textov? Hovorím, no ako si si to predstavoval? No tak veď mi daj všetky texty, veď ja ti budem robiť všetky texty, nie? Ale ak si ty zas niečo u mňa už odštartoval, čo som nikdy predtým neurobil, tak to bolo, že som napísal hit. Mne sa to predtým nikdy nie, že nepodarilo. To vôbec... Ja som to ani nemal v pláne. To vôbec nie je pravda. Nie? Nie, práve, že to je pozoruhodné, že my keď sme spolu začali robiť, tak možno sme sa ešte o tom aj nebavili nikdy privátne, tak kvantum ľudí z tejto branže, keď som im povedal, že ja teraz robím s Jarom Filipom, ja som si prestal robiť hudbu a robím s Jarom, tak všetci to tak zhodnotili, že aha, tak to budú také divadelné pesničky. Aha. A hovorím, a to ako, čo znamená divadelné pesničky, to z čoho vyplýva? No také Lasica, Satinsky. No ale ľudia, ktorí dobre boli schopní si vypočuť tvoje platne, ktoré si robil s pánmi Satinským a s Lasicom, tak museli prísť na to už dávno, pradávno, že ty si jeden absolútny hitmaker. Milovanie v daždi, túžbu vo mne dráždi, o tom každý básnik vie. Si dnes mokrá ako myš, na vodu hádam, nemyslíš, keď dášťa hladí mokrou rukou, rozpúšťa sa iba cukor a okolo nás je tlakovanie. V priebehu troch mesiacov vytvoril tandem Jaro Filip a Richard Müller takmer 60 skladieb, ktoré sú dnes už klasikou slovenskej populárnej hudby. Podľa Richarda Müllera to bolo proste geniálne obdobie, ktoré sa nedá zopakovať.
Nedá mi to, ma teraz napadlo. Pamätáš sa, keď sme robili do nejakého rozhlasového programu takú tú variantu, kde sme sa dohodli, že už konečne by sme mali byť svetoví? Áno. A kde ty si rozhodol, že by sme mali túto pesničku v nejakom cudzom jazyku odprezentovať? Predvedieme si teraz, vážení televízni diváci, ako by táto pesnička vyzerala na veľkej cene Eurovízie v interpretácii fínskeho umelca. Alebo vôbec severského. Ostring hosten morobra Je mostra putetni Od os mutis trokendu Kendru Amaste brot otni E more os trota Avo mi otu Tak Jaroslav zaujímal o všetko živo a samozrejme aj o politiku. A politika sa ho týkala, mal občiansky otvorený postoj a mal na to odvahu. A vedel povedať veci, čo sme si aj my ostatní mysleli, len sme nemali tú odvahu alebo tú schopnosť vystupovať. Ty škriepky plané, vykašlíme sa na ne, vyhubme razom túto záhubu. A tí, čo pikle kuli, dostanú po papuli, dáme im jednoducho zámku na hubu. Nájsť životného priateľa je vždy taký malý zázrak a keď sa vám to stane v dospelom veku, tak je to postavené na hrozne pevných nohách. A keď Stando sa dal dokopy s Jarikom, tak povedal známu vetu, že do týmu Apropa priviedol Maradonu. V podaní Zboru slovenských ručiteľov si teraz vypočujeme hymnickú pieseň Hoj, úroky moje. Najkrajšia hviezdička z trhového nebička je moja Božička, len tu ja mám. No Jaro to všetku, celú tú politickú situáciu mimoriadne prežíval. On bol ochotný naozaj ísť aj do hľadovky kvôli niektorým veciam. Funkcia politickej satry je jednoznačná. Ona má kontrolovať moc. Dobrý večer, vážení televizní diváci. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Dobrý večer. Ptali jste se, jak se žije nám v Čechách a mohu s potěšením konstatovat, že se nám žije dobře. Myslím, že mohu říci, že daleko lépe než vám tady na Slovensku. Je to dáno tím, že ležíme víc na západ. No, tak takto, pan Dejdar. Dejdar, já se jmenuju Martin Dejdar. Čo tým chcete naznačiť, že mám dať niečo? Já tím nechci nic naznačovat. Hlavně už to tady bylo, ten vtip, víte, pane Philips? Filip. Neměl jste u nás finance? Nie, to ne. Bol Pilif. Pardon, venujeme sa podstatným veciam. Hovorili ste, pán Dejdar, že ležíte viacej na západ. Ano. No a čo tých 25% komunistov, ktorých tam máte? No, to máte asi takhle, pane řidič. Radič. Pane Radič. Víte, jsou to lidé jako my. Žijí mezi námi a my to řešíme tak, že si jich prostě nevšímáme. No však je to iba nejakých slabých 2,5 milióna ľudí. Keď robili teda záverečnú podobu nejakého scenára, tak sa to veľmi často konalo u nás doma. Ja som sa im snažila podsúvať. Jarik mal rád, strašne mal rád sladké. To bol vďačný za čok od pudingu počnúc až po čokoľvek sladké. Tak to som si tak v úvodzovkách vždy šplhla, keď som s niečím takto nabehla. S rizikom, že to okamžite mal celé na sebe, ale to neprekážalo. A mali taký zvyk, že keď niečo vymysleli a strašne sa im to páčilo, tak vybehli z pracovne a začali mi to hlavne Jarko obrovskou gestikuláciou hneď hrať a predvádzať. A mala som azda veľké šťastie, keď som sa nezačala hneď smiať tak, ako on očakával. To sa vedel na mňa nahnevať až s takou vetou, že ty si štepená proti humoru, ty ničomu nerozumieš. Ja som napríklad na Jarovi videl, že keď sa už blížil ten termín nahrávky, tak on bol úplne nervózny a viem, že mal kopec roboty inej, robil muziku, koncertoval a potom zistil deň pred nahrávku alebo dva dni, že musí napísať tých 10-15 strán toho spojovacieho textu. A to písaval aj do 3. ráno, ale vždycky to urobil. Full service to znamená, že starať sa od rána do rána. Čo som mala na starosti, aby mal tabak, hej. Potom ho ráno budiť,
To bolo proste úmorná práca, koľkokrát som musela prísť z práce, pretože nedvíhal telefón a vedela som teda, že niekde musí ísť, tak som utekala z práce a musela som ho prísť domov zobudiť. Mal problém je s vyplácením honorárov, lebo všetci vyžadovali dôkazy a dôkazy sú noty a to on nepísal. Takže vlastne po ňom zostali len živé nahrávky. Jaro bol schopný zhudobniť ten text za 2-3 minúty. Dokonca si spomínam, že dostal Tomáša Janovica text do telecvokingu a keď sme prišli ráno na skúšku do divadla, tak my sme sa ešte rozprávali o tom, čo sa včera udialo a Jaro tak nenápadne zmizol do sály, kde bol klavír a začal si tam vybrnkávať niečo a režisér Karol Strážnický hovorí: chlapci, teraz sa poďte pozrieť, ako vzniká dielo. A čo keď tam nikdy nejaký vesmír ani nebol? Čo keď je to len dômyselne namalovaná kulisa? Potemkinovská dedinka. Potemkinovský vesmír. A čo keď raz niekto tú kulisu neopatrne odtiahne? A uvidí holú pravdu. O slovenskej reči hovorí sa, že je nevyspelá. Mnohé o tom svedčí. Príkladov je veľa. Napríklad. Už zabudli sme ponikať. Už vieme iba unikať. Radostne unikáme aj z toho mála, ktoré máme. Treba si na to privykať. A vôbec môžeme si potýkať. Napríklad zobrali sme to dôsledne a zrušili sme chvíle posledné. Zostali nám len chvíle ostatné. Chceme tu predsa ešte ostať, nie? Ja som ich v podstate videla len v úsmevnej polohe, alebo v nervóznej, ale nie preto, že by to vzniklo medzi nimi, ale preto, keď mali ťažké chvíle, že museli opustiť STV, keď mali ťažké chvíle stop vlastne skoro vo všetkých médiách, keď sa im život zmenil na kočovný a 360 dní v roku hrali po Slovensku, ale zase to malo svoje plus, lebo spoznali tvár Slovenska nielen cez okno. Jarík si ho ohmatal. S Maximom na hrote s propagáciou do axily. Na základe týchto nálezov môžem konštatovať, že Jaroslav Filip dokáže zahrať čokoľvek od aortálnej stenózy po aortálnu alebo mitrálnu insuficienciu. Preto doporučujem študentom medicíny, aby ho používali ako učebnú pomôcku. Jaro, keby si pocitoval také bolesti za hrudnou kosťou, ktoré by vyžarovali do krku, alebo by sa ti predlžili prsty, rozhodne sa mi ozvi. No, s Pánom Bohom. Jarík zanedbával seba samého. Ja som si dovolila takú vetu, že on si odžil tak zhruba 3 životy. Intenzitou, ako žil. A neviem si predstaviť, že by na pokyn lekára bol ochotný spomaliť. To by už nebolo, ona bol by hrozne nešťastný. Žili ste azda jeho život? Prežívali ste jeho extázu? Správne, správne. Umenie je najvyšší prejav ľudských schopností. Aj tu sú hrdinovia, ktorí v jeho službe obetovali všetko, zahynú skôr, ako dosiahli cieľ. Správne, správne. Teba sa to netýka. Nepoznám ťa. Chod preč, lebo nedôjdeš. Chod si svojou cestou. Jaro Filip zomrel 12. júla 2000 na následky srdcového infarktu. Mal 51 rokov a za sebou veľkú a plodnú hru, ktorú si paralelne na viacerých frontoch rozdával so životom. Na vopred dohodnutú kávu s kamarátom Petrom Breinerom už nestihol dobehnúť. Namiesto toho poslal priateľom odkaz. Nemám čas sa s vami lúčiť, ale príďte 15. júla o 14. hodine do štúdia S. A žiadne slzy. Viete, ako to neznášam. Keď zomrel, tak on mal jednu stranu
zdravotnej karte u lekára. On vôbec nechodil po lekároch, on proste to neuznával. A keď, tak chodil k psychotronikom. A ten jeden, ku ktorému chodil, tak ten ešte ani nie rok pred smrťou mu povedal, že tak zdravého človeka ešte nevidel. Tak Jaro proste sa utešoval tým, že je úplne zdravý. Nemal nejaké také vážne potiaže, on nikdy. Ja som si práve po smrti uvedomila, že som si myslela, že to je človek priam nesmrteľný. Ešte raz za potom prsty, horké ako funerál. Pre mňa bola vždy odjak živá akákoľvek hudba, ktorá sa mi páčila, ktorá vo mne niečo vyvolávala, nejaké emócie, tak bola automaticky liečivá. Tak dúfam, že niekoho tým aj vyliečím. Takže prosím vás pekne, berte ma s rezervou.